In a matter of decades, Tuvalu, a low-lying Pacific nation, will disappear due to rising sea levels. Kampane, ktoré riešia budúcnosť našej planéty, majú za úlohu motivovať ľudí k pozitívnej zmene. Častokrát sú však postavené na hrozbe a strachu. Pritom najnovšie dáta z Cannes dokazujú, že reklamy s pozitívnymi emóciami zvyšujú pozornosť divákov až o 12%. Ale dá sa vôbec motivovať ľudí k zodpovednému prístupu k planéte bez strašenia? Jasné, že áno. Grantový program ZSE, vďaka ktorému môžu školy získať fotovoltiku zadarmo, sme sa rozhodli komunikovať cez deti, ako mladú, uvedomelú generáciu. A namiesto toho, aby sme ukazovali problém, dramatizovali sme dostupné riešenia. Na hudobnej výchove hrá pani učiteľka na veľkom slnečnom klavíri. A keď zazvoní na prestávku, tak to zvoní slnečný zvonček. A obedy máte tiež zo slnka? Jasné, že áno. Školy poháňané slnkom nie sú len v detskej fantázii. Vďaka fotovoltike, ktorú školám daruje ZSE, je to budúcnosť, ktorá začína už teraz. To, čo sa na prvý pohľad zdalo ako detský výmysel, sme ukázali ako budúcnosť, ktorá vďaka ZSE začína už teraz. V hlavnom televíznom spote aj v online sme využili fantáziu detí a ukázali, ako si predstavujú školy a predmety poháňané slnkom. No taký prístroj, ktoré naučí to dievča, aby vedelo vybrané slova. To je vlastne externý rozum na slnko? Áno. Pozitívnym spôsobom sme tak odkomunikovali dostupné zelené riešenia, ktoré vďaka ZSE môžu využívať aj školy. A keď o nich vedia už aj malé deti, tak to nemôže byť pre dospelých nič zložité. Má byť počítač. No však to je vidím, to je počítač, ktorý sa nabíja zo slnka? Hej. Inšpiráciu k pozitívnej zmene škôl aj rodičov sme tak komunikovali pozitívne, cez deti. Mesiac tiež svieti, nie? Ale to sa odráža od slnka. A ukázalo sa, že práve oni vedia o zelených riešeniach a zodpovednom prístupe k životnému prostrediu častokrát viac ako dospelí. Čo urobíme potom, keď slnko vyjasne a my budeme tu mať iba fotovoltické panely? Prakticky nič, lebo by sme hneď zamrzli. Niekedy až príliš.